Karči zác, vieš, kde je Karči zác? Extrémne bolo horko jak kokot, sa tancovalo pičoviny, teraz vítal niekto flašku a Karči prvý, že dáš mi napiť, prosím ťa? Tak som jebol flašku a môže... Doma je takto, to jebol s tou romanskou papulou a potom, že nehaj si to, bráko. Čau, smrdza mi pazuchy trošku, tak čauko, čauko. Čo? No mi je tancovať, neviem. Ja, tak na to, ja že čo robíš? Tak to musíme. Tak to áno, a teraz? Tak to palce. Ale, tak. Počkaj, palec si zabila. To je náš príbeh, cíti. To už je inde. Čo robíš 13. debaty? Nenáhodou ja idem, ale... Ináš čavo, čo ma točí, vyzerá ako Jakubko z Perimbaby. Jebne dá podnú fotku, aby si videl, že jak vyzeral čavo. Dnes 14.9. mám Outu Arenu. Keďže si veľkou etapou na mojej hudobnej ceste, tak by si tam mala byť. Keď nedáš príbeh, ťa zažalujú. To je intro do Outu Areny. Jebe. Nemáš stále zimomriavky? Mám. Máš zimomriavky? Pamätáš, keď sme hrali na majstrovstvá z kulturistiky, alebo čo to bolo? Počúvaj, do dnešného dňa mi to rozpráva každý mesiac aspoň jeden človek. Veď si spieval po nemecky príbeh. Že... Je nejaké video s toho? No, je, bohužiaľ, je to strašné. Na YouTube a má asi väčšie strašné, views, jak originál. Nemôže za to, že sa ľúbi, kurva. Novina! Nezabúdajte, že šport je cesta. Stačí sa kúpiť na moje ovisnuté cecky, trojky a môj pivný mozog. Musíš mať nádej, doba je zlá, doba je zlá. Počkaj, teraz čo ideš pustiť? Je podľa mňa jedna z najzásadnejších vecí, čo je na Slovensku. Tak to bereš? Štáťa nutí. No. A toto. Tomu ver. A stále mi je doplaču, keď to vrátim. Takže? Vidíme sa... 14.9. 14. 13. prídem už. Dobre. Mám tam hotel? Je. Mám hotel? No, samozrejme. No tak prídem 13. Zoberiem. No stám tam budeš mať. Počkaj. Čavo minulé zajebal, taký starý, vieš, oldschooler. Ja som mu dal, že pes, jak ty teraz. A Čavo zajebal, že...